Je tu ďalší diel série menom Umelá inteligencia s Yetim. V dnešnej lekcii budeme poprvýkrát pracovať s videoeditorom menom Klimpchamp AI. Využijeme aj Copilot a Designer. Všetko je to od Microsoftu. Vlepneme sa z Copilotu do Designera a všetko sa bude točiť okolo tohto obrázku. Obrázok plameniaka bežiaceho na ulici pri počúvaní hudby. Najskôr v programe Copilot si nastavíme nejaký kreatívny mod a napíš jeden verš o plameniakovi bežiacom na ulici pri počúvaní hudby. No a potom k tomuto obrázku si vytvoríme grafiku. Plameniak beží, hudba ho nesie, ulica tlieska, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije, tak s melódiou, ktorá ho volá. V dizajneri ideme vytvoriť obrázok plameniaka bežiaceho na ulici pri počúvaní hudby. Mali by to byť také 4 obrázky. Väčšinou to tak býva. Je to tu. Dobre. Tie obrázky si môžem aj stiahnuť. Tu strátil to panku. Takže prevziať tento taký zvláštny, ale môžem aj jeho dať aj toto, takže obrázky by som mal mať stiahnuté. Vrátime sa do Copilota. A kde mám ten chat? Tu je plameniak beží. Tak si to skopírujem, kopírovať. Dúfam, že to skopírovalo tento text. A teraz sa presunieme na ten klip Champ. Sa tu opäť prihlásim cez Google účet. Vidieť tu. Videá, ktoré vytvorím, budú tu. Ideme robiť text na reč. Ten text, ktorý som skopíroval, vložíme sem. Toto dám preč. Plameniak beží. Hudba uniesie. Ulica tlieska. Ulica tlieska. Dáme tlieska. Radosť v očiach jeho, rytmus ho sprevádza, srdce mu bije, vták s melódiou, ktorá ho volá. Nájdeme si do slovenčinu. Je to podľa abecedy, takže slovenčina bola mi niekde tu. Máme tu na výber Lukáša a Viktóriu. Vyskúšame najskôr Lukáša. V angličtine nájdeme pri niektorých postavách aj emóciu, v slovenčine tak nie je. Náhľad. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieská, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou, ktorá ho volá. Vyskúšame ešte ten ženský hlas. Náhľad. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieská, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou, ktorá ho volá. Ten zložen sa mi tu nejako nepáči. Ulica tlieská. Dobre. Keď som spokojný, môžem
ten text uložiť safe. Pretože teraz, keby som mal prehrať, nič tam nemáš, ešte nemám, takže uložiť. Uvidím, aké to bude dlhé. Zatvorím si to. 9, 12 sekúnd, ideálne. Ideme na začiatok. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieska, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou, ktorá ho volá. Dobre, môžeme dať titulky, automatické titulky. Ideme na začiatok. Zapneme ich. Jazyk. Slovenčina. Chvíľu to trvá, to nám ukazuje tento kružok. A ideme to vyskúšať. Ona je na celú obrazovku. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieska, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou, ktorá ho volá. Dobre. No a teraz pridáme tú grafiku, ktorú sme si urobili. Presunieme sa na začiatok. Naše médiá. Importovať médiá. A tu mám tie 4 obrázky. Otvoriť. Dám ich tam pekne v porade. Sem. Dobre. No a ja to chcem, aby to bolo na celú obrazovku. Plameniak beží. Skúsim to, že ako to bude vyzerať. Keď to dám takto. Vidíme, že tu veľa voľných miest po krajoch. Tak môžeme to vyskúšať takto, tu klikneme a dáme vyplniť fill. Tu dáme 16:9, to chcem. A teraz to dám vyplniť, môžem to posunúť. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieska, radosť v očiach jeho. Pridáme ďalší obrázok. To možno, že aj použijem až nakoniec tými. Keď tam takúto medzeru, potom môžem dať práve tlačidlo. Vymaž všetky vizuálne medzery. To napojí na seba. Opäť to môžeme dať vyplniť, fill. Ešte raz. Dáme si to, ako to chcem. Takto. A ešte tam máme miesto. Takže teraz tento tretí obrázok. Máme každý iný. Opäť môžeme dať to isté, čo aj pri tých zvyšných dvoch. Presunieme sa na ten rytmus obrázok. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou. Chcem vyplniť. Dáme nižšie. Vidíme, že to ešte aj dlhšie, ako treba. Môžeme to takto rezať. Na začiatok. Na celú obrazovku. Spustiť. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieska, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou, ktorá ho volá. Nejako to prudko skáče. Možno, že by sme mohli dať nejaké prechody medzi tým. Teraz pridáme prechody medzi jednotlivými obrázkami. Prechody, kde tieto diamanty sú platené. My si vybereme neplatené. Keď sem kliknem, sa tu objaví plusko. Pridaj prechod. Vybereme si, dajme tomu, tento prechod so srdcom. Pridaj prechod.
Ideme to vyskúšať. Na začiatok. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieska, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou, ktorá ho volá. Teraz, keď to už máme, môžeme súbor exportovať. Máme na výber pre neplatenú verziu tieto tri kvality videa, môže byť aj GIF. Dáme najvyššiu kvalitu a potom to nahráme do počítača. Mohli by sme to nahrať aj na Google Drive, alebo priamo na YouTube, Instagram, TikTok. Dáme to do počítača. Názov Plameniak. Plameniak. Tam mi to veľké písmena uložiť. Tak spustíme si to. Plameniak beží, hudba ho nesie. Ulica tlieska, radosť v očiach jeho. Rytmus ho sprevádza, srdce mu bije. V takt s melódiou, ktorá ho volá.